Vážení diváci, poslucháči, bratia a sestry. Ako ste si už dávnejšie všimli, ak nie je mi to divné, že Privít Svenk so svojím nezabudnutelným humorom a hostiami zastagnoval po 2 rokoch. Snažili sme sa tak dlho prísť na to, ako najlepšiu reláciu spraviť ešte lepšou, nezameniteľnou a originálnou, že sme pri hľadaní tejto cesty prišli o jedného člena. Samozrejme, pri zistení tejto skutočnosti sme mierne zaznetkovali a došli k dôležitému rozhodnutiu. Prichádzame z brusu novou, ešte lepšou verziou Privít Svenku s názvom Ukáž sa, kde prechádzame do formátu vizuálneho typu, čiže na obrazovky vašich notebookov, tabletov, mobilných zariadení i televíznych obrazoviek. Samozrejme, nezabúdame aj na našich skalných poslucháčov, ktorí si samozrejme nemôžu dovoliť tento vizuálny luxus po lopate sedia v nápravnom zariadení. Pri preberaní klasických tém, ako sa na nás patrí, budeme mať hostí a nášho člena sme nahradili hneď 2 novými, pretože iba jeden nemôže nahradiť tak skvelého človeka, ako je Joe Trendy. Čiže tento štvrtok 21:00 na YouTubeovom kanáli Televízie 213 s naším prvým jedinečným hosťom Igorom Kmeťom starším. Ale sa vidíme. Komenty a príspevky píšte po toto video. Ďakujem a teším sa na vás.